rovno okolo východu je... Ale to by ani nemali odzvoniť, že? No nemali, keď sú tam traja. Tak akože vieš, môže na to, ale... No ale 7 hodín. No tak. Jednu sekundu mala. Ne, 7. Ne, veľmi že... Ty ho sa tak môžu. A vy si mňaš, že to je... Ty nečakáš, že dávať pozor, ale ja potom, lebo ona je to také, že na... Aj oni ti zazvonia, ale... Ja som ťa že to môže, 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 že to a detská hlasa. Ľudí zadvoniť rýchlo, veď si vidíš, že niekto chvala. Oni majú vykazať ľahšou vytrhy, ale naopak. Nemám až také malo, že na chvala to už nie trafať. Hej, len nestalo, že odštartuješ bez toho. Ale už zatvalo. Lebo aby náhodou, keď to začala zvoniť,